tá liečba ovplyvňuje ten prietok tou krvou, určite zlepšuje to prekrvenie, čiže aj tie organické zmeny, ktoré sú funkčné, nie už tie nenávratné, ale tie zmeny v zmysle nejakých krčov tých ciev, tak sa nám zlepšujú, čiže tie krče v tých cievach vlastne nám tu vymiznú, tým pádom sa zlepšuje prekrvenie a ten pacient má evidentný benefit z toho. Žijeme na dedine, sú tu starší ľudia, ktorí majú poruchy prekrvenia a majú veľa cievných chorôb, takže na tieto indikácie sme to vyskúšali a tiež pri spazmoch alebo teda krčoch v oblasti chrbtice, tak sme to vyskúšali a veľmi dobrý efekt to malo, pacientom sa polepšilo. Prvého pacienta, ktorého sme začali týmto spôsobom liečiť, bol to pacient so závratami. V závrate mal ráno, na obed, večer a nejaká medikamentózna liečba nám tu sa neosvedčila. Pacienta sme odliečili a vlastne na minimálnej liečbe alebo na znížených dávkach po mesiaci bez závratov. Potom sme to využívali u pacientov, ktorí sú sklerotickí, majú ischemickú chorobu. Aj tu sme zaznamenali zlepšenie pri periférnom poškodení ciev, čiže pri arteriosklerotických zmenách, pri venoznej insuficiencii, čiže poruchách žil, sme to vyskúšali a znova sme zaznamenali zlepšenie, dokonca taký nehojací sa bred predkolenia sa nám pekne začal granulovať tým, že sme tohto pacienta tým laserom odliečili, takže sa nám to veľmi pekne začalo hojiť. Pri Alzheimeri to bola viac menej skúsna diagnóza, je to pacientka, ktorá nie je schopná povedať, ako sa volá, kde býva a využili sme tú laserovú terapiu a dokonca pacientka po mesiačnej liečbe vedela, ako sa volá a odkiaľ je. A potom sme mali pacienta, ktorý mal chronickú venoznú insuficienciu, klaudikačné obťaže v zmysle arteriosklerotických zmien, čiže každých 20 metrov napriek liečbe liekmi nedokázal prejsť dlhšiu vzdialenosť. Takže sme využili na neho túto liečbu a tá vzdialenosť z tých 20 metrov sa nám zhruba na tých 100 metrov predĺžila tých klaudikačných obťaží, čiže myslím si, že aj tu ten evidentný efekt toho lasera bol.